Dobrovoľný hasičský zbor v Hodruši Hámroch má už dlhoročnú, vyše 100-ročnú tradíciu, o čom teda nasviečajú aj tieto poháre, na ktoré sa práve pozeráme, a diplomy. Tak keby si mohol niečo teda povedať o tej práve histórii, kedy píše svoju históriu tento hasičský zbor pre obec Hodruša Hámre, ale ja viem, že ty ma opravíš v tejto chvíli. Náš zbor bol založený v roku 1893 s dobrým pokračovaním, reprezentáciou tejto obce, čím sa aj dosiahli vyššie ocenenia. Či už za rok 2016 bol ohodnotený Tomáš Bobiš za veľkú snahu v súťažiach železného hasiča, v čom pokračujú naše dievčence aj chlapci, ktorí boli ocenení za vlanejší rok vo svojej kategórii v nominácii 10 družstiev, mužstiev vo svojej kategórii. Za čo im chceme aj poďakovať za reprezentáciu tejto obce. Venujú sa aj mladí ľudia hasičstvu. Proste dúfajme, že to bude fungovať aj naďalej a budú prichádzať k nám ďalej mladí ľudia. Hej. Ja som myslel, že ma opravíš, pretože som povedal hasičský zbor vyše 100 rokov pre obec Hodruša Hámre. A ja viem teda, že obec Hodruša Hámre ako taká je len od 71. roku a že dokonca tu máte niekoľko takýchto dobrovoľných hasičských zborov. Bolo to Dolné Hámre časť, bola kedy pred zlúčením, potom bol požiarny zbor alebo hasičský zbor Banská Hodruša a teraz už fungujú Kopanice, zvlášť jednotka, ktorá patrí pod Hodrušu Hámre. Dobre, a teraz sa ideme rozprávať práve o hasičskom zbore Dolné Hámre, áno? So staršími členmi funkčne nás je okolo 54, funkčných 37, do zásahu dávame je možné dať 18 ľudí. Pri pomociach, povodniach, kalamitách, ako to už býva v tomto období, sneh, polámané stromy, zvýšené hladiny vodných tokov, nedávno pri nehodách, výpomoc obciam, nedávno veľký požiar, chalupy v Horných Hámroch, kde sme boli na zásahu na Troch Kráľov. Na požiadanie je to možné s našou technikou. Predseda pred chvíľkou povedal, že teda máte aj ako hasičský zbor máte aj mladú krv. Ja tu mám práve pred kamerou troch z týchto zástupcov, teda tejto mladej krvi, a vy máte za sebou už niekoľko takýchto súťaží rôznych. Tak teda čo a kto? S akými úspechmi? Tak čo a kto? Tak my ľudia fungujeme teda tak spolu od toho roku 2016. Aktívne my traja hlavne sme boli v roku 2017 skoro vo všetkých súťažiach, ktoré boli po Slovensku. Či už od Bánoviec nad Bebravou, Batovce, Trenčianska Teplá, alebo ostatné, či Bojnice, Poprad a tak ďalej, lebo je veľa tých súťaží. A tak najlepšie boli tie 4. a 5. miesta, alebo tak teda aj prvé jedno sa podarilo tento rok. A ešte 2. tretie. Dobre, ešte sa na chvíľku pristavíme. Prečo vy, myslím vy ako mladí ľudia, a takéto niečo, takýto šport, lebo pravdepodobne to nerobíte pre peniaze a nerobíte to kvôli tomu, že by ste chceli byť profesionálmi, možno aj hej, ale... Tak v prvom rade hasičstvo od malička, sme každý vedení k tomu. Prečo? Kto? Od koho? Tak všetci rodičov. Čiže vy ste deti bývalých hasičov, áno, takýchto dobrovoľných? Od malička hasičské auta, hasiči, to nás fascinovalo. A teda aj to povolanie hasič je to najkrajšie, čo môže byť, tak zachrániť niekomu život. A takto sa aspoň približujeme k tomu. Adrenalín samozrejme, ten nemôže chýbať, ale aj hlavne železný hasič je o tom, že máme takúto napodobeninu reálneho hasiča. Či už keď ťaháme figurínu, alebo musíme prejsť cez prekážky, s hadicami sa musíme pohrať a tak všetko možné. No mňa špeciálne zaujíma hasič, mužský rod, ale teda dievča. Ide to dokopy? Ako sú, je to bežné v tomto? A tak nie je nás veľa báb, ale nájdeme sa. Niekedy je možno okolo 8, niekedy 12 báb za jedno družstvo, alebo potom takto ako jednotlivci sa nájdeme. No. Nie nás veľa, ale je nás dosť. A súťažite teda máte vlastné družstvo, myslím ako dievčenské? Teraz nie, bolo. V tom roku 2016, keď som aj začínal, len akurát babi do roboty chodia, do školy, tak už sa to nejako nedá sklobiť. Dobre, tak
Poďme teraz k tomu poslednému, ostatnému úspechu. Tak to sme v podstate uspeli z 10 nominovaných. Išli sme za čin DHZ-ky. A s tým, že ako kolektív. Že ideme za kolektív Hodruša Hamre, aj keď teda Paťko ten je z Kopaníc, ja som Hodruša a Ľubko ten je Žarnovica. Ale išli sme spolu z jednej súťaže, išli sme akože teda Hodruša. No a stalo sa nám, že po ceste sme stretli horiace auto. Najprv teda veľký dym, až potom sme zistili, že tam horí auto. Chvála Bohu, posádka už vyšla skôr, takže tam bol asi najväčší úspech, že žijú. Aj keď teda my sme im úplne nepomohli, ale aspoň teda to ostatné tam bolo. Čiže teraz sa vlastne rozprávame o nejakom čine roka, takýchto, nechcem povedať, že amatérských hasičov, ale teda dobrovoľných hasičov, kde ste teda dobrovoľne poskytli a zrovna z nejakej súťaže, alebo odkiaľ ste išli pomoc a teda dopadlo to ako? Uhasili ste to, alebo teda... Tak ono, to auto zblklo, takže už len s tým, že boli tie zásahové odevy a prilby, tak sa dalo pristupovať k tomu autu a aspoň teda chrániť ostatných vodičov, aby náhodou niečo neodstrelilo a už to auto pomaličky dotlelo. Až teda, kým prišli profesionálni hasiči a už teda sa o to postarali. Jasné. No a teda mňa viac zaujíma potom to ocenenie, teda ten čin roka, to je ale trošku iné. Od koho ste to, kde ste to, kedy ste to dostali? A za čo ste to dostali, sme už počuli. Takže za toto 19.1. sme boli, to sme boli v obci Jesenskej. No teda celé veliteľstvo hasičov udeľuje takéto ceny raz za rok s tým, že sú tam ocenení jednotlivci, ale aj teda DHZ-ky, sú tam aj profesionálni hasiči, alebo teda aj ľudia, ktorí sa aktívne venujú dlhé roky hasičstvu a pomáhaniu ostatným ľuďom. Tak my sme teda dostali od nich takéto ocenenie za tento čin. A to je len jeden za celý rok, jedno takéto družstvo? Či tam bolo viac tých činov za rok 2017? Viac, ako som spomínala, ako jednotlivci, oni to rozdielovali na dve časti, na dobrovoľníkov aj na profesionálnych. No ale mňa zaujímajú tí dobrovoľníci, akože či ste to v rámci celého Slovenska získali len vy? Áno, my. Ako dobrovoľníci len my. To ma zaujímalo, alebo či ich bolo viac, možno 5 takýchto činov, alebo niečo obdobné, že ako sa to, kto to vlastne udeluje, to veliteľstvo? Veliteľstvo, Prezident hasičského záchranného zboru. Tak, ste sa dohodli. Je to strašne dlhé, takže veliteľstvo, skrátke. No. Všetci, ktorí teda sú na tých najvyšších miestach. Dobre, tak sme sa teda dozvedeli, čo ste to dostali, teda aké ocenenie, ale mňa by teraz zaujímalo, ako vyzerá taký váš bežný, no nechcem povedať deň, pretože sa asi denne nestretávate, ale treba z týždeň, koľky sa teda stretávate, ako a kde nacvičujete a samozrejme potom aj tie úspechy, teraz už tie súťažné úspechy, čo máte za sebou. Tak tréningy bývajú 1 až 2 razy do týždňa, väčšinou pondelok a stredu. Keď to počasie dovolí, tak trénujeme na ihrisku tu na Hodruši. Keď je ako teraz zimná príprava, tak sa trénuje na internáte tu na miestnej škole. No a stretávame sa ako kedy, niekedy traja, niekedy piati, niekedy aj viacerí. Niekedy sa stane, že aj niekto nový príde medzi nás, že si to chce teda skúsiť. Však každý má možnosť. A aká je tu fluktuácia? To znamená, že koľko, ako často sa tu striedate, alebo opačne, ako dlho vydržíte, teda vydržia tí mladí? No, záleží ako kto. No. Keď to je niekto taký, že si to chce skúsiť, tak málo kto vlastne v tom pokračuje. No, väčšina si potom povie, že nemá čas, alebo že teda, že ich to nebaví a podobne. Ale občas sa nájde aj niekto, že teda vytrvá a potom sa s nami stretáva častejšie a potom naberá skúsenosti a už keď sa začne na súťaže chodiť, tak už väčšinou potom to ľudí baví. No, keď... A vy ste teda ten základ, to zdravé jadro, taký dlhodobý členovia? No v podstate my traja to držíme, bolo nás aj viacej predtým, aj Tomáš bol s nami, len ten vlastne sa odsťahoval. Tomáš Bobiš, aby pre divákov. Áno, áno, ale stretávame sa aj s ním na súťažech, lebo vlastne aj on chodieva takisto, čiže tam sme v kontakte, no ale tu sme ostali len my traja. No a plus ešte nejakí, čo s nami teda trénujú, aj študenti nejakí, aj dospelí v podstate, tak no, ako kedy. No a teda, ako často chodíte po tých súťažiach a
čo donášate. Na začiatku už diváci videli teda množstvo pohárov rôznych z rôznych súťaží. Tohoto samozrejme neboli to všetko vaše, ale za celú nejakú éru, obdobie. Takže? Tak súťaže bývajú väčšinou cez víkend, väčšinou v sobotu alebo v nedeľu. A niekedy sa stane, že aj sobotu, aj nedeľu, aj dve súťaže za víkend. Nie je to nič zriedkavé. Stíhate, hej? Alebo vládzete viac menej? No, vládzeme, no, tak už sme zvyknutí, takže. No a v podstate sa chodí po celom Slovensku, dosť sa teda kríže republika, kade-tade. A no, ono záleží, aká je súťaž, no, lebo konkurencia je tam obrovská. To tam aj vo výsledkoch často stotiny, doslova stotiny rozhodujú. Čiže... No a teda, aké máte aspoň teda samozrejme tie najväčšie, na čo ste hrdí, ako tu v Hodruši Hamro, ako teda zbor? Tak, no najviac úspechov vlastne Tomáš Bobiš dosiahol a takisto aj túto Betka tiež vyhrala svoju kategóriu. No a ono je veľký úspech vlastne dojsť do cieľa, to je veľký úspech, lebo veľa ľudí aj takých, že to vzdajú na tie trati. Ono sa to zdá, že to je jednoduché, ale nie je to také ľahké, ako to vyzerá byť. Ako a fyzicky? Áno, treba mať nejakú fyzickú kondíciu na to, treba vedieť, ako na to, neprepáliť to hneď zo začiatku. Čiže aj dojsť do cieľa je veľký úspech. No. No a teda taký jeden, možno najvýznamnejší úspech tohoto zboru? Tak, taká najvydarenejšia súťaž pre nás bola v Badíne, kde vlastne Betka bola prvá, ja som bol piatý a Paťo bol štvrtý. Tak, mládež nám tu porozprávala, čo to o tom, ako to vyzerá. Samozrejme, je to z ich pohľadu, ale čo z pohľadu veliteľa? Čo taká mládež, alebo čo by vyžadoval taký veliteľ od nejakého nováčika, ktorý akurát nastupuje sem, treba k vám, do tohto vášho zboru? No, ja môžem za seba aj ako za veliteľa a myslím, že aj za ostatných členov DHZ-ky povedať len, že na takýchto ľudí môžeme byť pyšní a bodaj by takých ľudí v našich DHZ-kách bolo čo najviac, pretože ľudia, ktorí chcú pomáhať, tých nie je nikdy dosť. To znamená, veľmi sa nehrnú, áno, do toho. Pochopil som, že teda aj viac by ste teda prijali do vášho. Ja myslím, že takéto činy, pokiaľ sa ukážu, tak pozbudia trošku aj tých mladých, že by sa mohli začať dávať k nám. No, dneska je taká mládež, že... No, hlavne tu ide o tú telesnú výbavu, predpokladám. A aj tú telesnú výbavu, veľmi to... ale aj... No, aj to. A veľmi to nezískajú za počítačmi? Veľmi to za počítačom nezískajú. Musia mať telesnú zdatnosť a musia proste, oni musia niečo vidieť, že sa niečo deje a vtedy ich to možno chytí. No a keby sme teda mali priblížiť, ako vyzerá taký bežný tréningový deň, teda, že čo všetko tam robíte v podstate, čo robia teda tí zverenci? No tak majú tam kladinu, majú tam dvojmetrovú bariéru, majú tam ťahajú pneumatiky, prehadzujú pneumatiky z traktora, kondička, kopec, behať. Musí byť kondička, no, jednoznačne. Čiže tak, ako som na začiatku povedal, že ide vlastne o šport. Čiže tak, ako, ja neviem, futbalový tréning, tak niečo ale obdobné. Ale ten šport je základ toho, že ja ako veliteľ ich môžem pustiť do zásahu, lebo som si vedomý, že na to majú. Dobre, no a teda ja som sa síce pýtal tú mládeži, ale teda keby ste to mali vy zhodnotiť, ale z takého dlhodobého hľadiska, teda rokov, možno desiatok rokov, čo bol najväčší úspech športový teraz na tých súťažiach? Samozrejme tento čin, to je jasné, ale teda športové nejaké úspechy, výsledky? No mali sme tu úspechov viac športových, čo sa týkalo útokov, THL-ky, Tekovsko-Hontianská hasičská liga, Sitňanská hasičská liga. Lenže niektorí členovia išli vyslovene len po tom športe. Takže to bolo také, no. Ale máme tu ľudí, mladých, ktorí sa o to zaujímajú a chcú na to makať. Potrebujeme takých ľudí, ktorí počúvajú a
chcú sa učiť. Dobre, a teda na záver, keby sme mohli povedať, čo do budúcnosti. Stojíme zrovna tu pred vašou hasičskou zbrojnicou. Vidím, že je v rekonštrukcii. No, musíme ju dokončiť. A hlavne by sme chceli nalákať mladých ľudí, aby sa toho chytili, lebo fakt ľudí, ktorí chcú pomáhať, tých nikdy nie je dosť. A my potrebujeme mladých, schopných a takých aspoň ako sú títo. A čo najviac. A my vám k tomu budeme držať palce a ja všetkým ďakujem za informácie a tento rozhovor.